Je 24. jún, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Primátori a predsedovia 25 lokálnych samospráv zo Srbska podpísali dnes chartu o založení klubu obcí a miest s priaznivým podnikateľským prostredím, tzv. BFC klub, a zaviazali sa spolupracovať na zlepšení miestnych pracovných podmienok v lokálnom prostredí. Ide o lokálne samosprávy, ktoré prešli cez program certifikácie obcí v juhovýchodnej Európe a získali tak potvrdenie, že ponúkajú služby podľa najvyšších medzinárodných štandardov. Členmi BFC klubu je okrem iných aj Stará Pazova, ďalej Pečinci, India, Ruma, Nový Sad a tak ďalej. Včera popoludne vznikol požiar v časti skládky odpadu v Starej Pazove. Veľký kúdeľ dymu sa dal spozorovať z diaľnice nedaleko obce. Podľa informácií z verejnokomunálneho podniku Čistoča, požiar bol lokalizovaný pomocou bagrov, nánosmi zeminy označili miesto, ktoré horelo, a do konca dňa by mal byť oheň uhasený. Predpokladá sa, že príčinou požiaru môžu byť neuhasené uhlíky z tzv. Pečeňary, ktoré sa dostali na skládku včera po obede spolu so stavebným odpadom. Veľká horúčava a tiež plyny zo smetiska spôsobili, že sa požiar aktivoval a rozšíril. Očkovacie centrum sa od včera nachádza na novom mieste, na novej adrese, a to v Centre pre prevenciu v Starej Pazove na ulici Kráľa Petra I. číslo 5 cez cestu pošty. Keďže bolo očkovacie centrum doteraz v priestoroch pazovských bazénov, dôvodom sťahovania je začiatok letnej sezóny a otváranie bazénov. Očkovanie sa v staropazovskej obci realizuje teraz výlučne v Centre pre prevenciu. Pre doplnenie, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8352 ľudí, z nich 80 malo pozitívne výsledky a 6 pacienti zomreli. Dnes prebehol druhý dôležitý deň pre osmakov, teda malých maturantov, a do obeda riešili test z matematiky. Podľa slov žiakov test nebol ťažký a bol dokonca ľahší ako skúšobný test v apríli. Zajtra sa osmaci započia po tretíkrát, čaká ich totiž kombinovaný test z viacerých predmetov. V predsále divadla v Starej Pazove sa včera večer konal záverečný koncert žiakov základnej hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič z Rumy a predstavilo sa tu zo 20 najlepších žiakov od 1. do 5. ročníka, ktorí predviedli hru na klavíri, flaute, harmonike a husliach. Pred týmto záverečným koncertom žiaci absolvovali aj 4 verejné hodiny. Vysunuté oddelenie hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič bolo v Starej Pazove otvorené v roku 2012 a teraz od septembra bude mať vyše 100 žiakov. Na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejnili informáciu, že 5. júla si pripomíname pamätný deň Slovákov žijúcich v zahraničí. Je to sviatok 100 000 krajanov žijúcich po rôznych historických etapách vysťahovalectva, emigrácie či súčasnej ekonomickej migrácie mimo svojej vlasti či domoviny predkov. Deň sa pripomína od roku 1993, teda od vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Pri tej príležitosti sa v Bratislave bude konať program v sade Janka Kráľa so začiatkom o 10. hodine. Prihovorí sa Milan Ján Pilip, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, a v rámci programu sa predstavia hudobníci, speváci a folkloristi. Celú pripomienkovú slávnosť bude možné sledovať v pondelok 5. júla o 10. hodine v priamom prenose na internete. Bližšie informácie nájdete na stránke uszz.sk. Tretí memoriálny turnaj Nikola Vulinovič v malom futbale sa bude konať aj tohto roku, a to od 1. do 10. júla. Ide o humanitárny turnaj a výťažok bude venovaný deťom, ktoré sa liečia z rakoviny. Prihlášky na turnaj je možné podať do 28. júna. Zápasy sa budú hrať každý večer na hádzanárskom teréne FK Jednota v Starej Pazove. Organizátori pripravujú aj niekoľko prekvapení. Ešte 2 dni nás čaká veľmi horúce počasie a potom by sa malo o pár stupňov schladiť. V piatok polooblačno s väčšou prevahou oblačných intervalov. K večeru meteorológovia hlásia aj dážď. Teploty v rozmedzi od 21 až do 39 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. V horúcom počasí dávajte na seba pozor a dbajte na pitný režim. A prejdeme na poslednú informáciu. V kalendári je pri dnešnom dátume uvedené Ján Krstiteľ a zajtra oslavuje meniny Olivera a Oliver. Všetko najlepšie. To už je od nás všetko. Príjemný zvyšok dňa.